V nemocniciach hrozí katastrofa. Ak vláda Roberta Fica urýchlene neodklepne na budúci rok do zdravotníctva viac peňazí, zdravotné zariadenia budú musieť pristúpiť k riešeniam, ktoré sa negatívne dotknú pacientov. Podľa Asociácie nemocníc Slovenska môže situácia vyústiť až do rušenia oddelení a lôžok. K štátnemu rozpočtu na rok 2016 náš odhad navýšenie zdrojov bude potrebné oproti roku 2015 o cca 140 miliónov eur. Oproti tomu, aký je rozpočet roku 2015, náš odhad zvýšenie odvodov za poistencov štátu bude potrebné zvýšiť zo 4,3 na 4,6, aby toto bolo vykryté. Tých 140 miliónov hovoríme nie pre Asociáciu nemocníc Slovenska a nemocnice združené MNS, ale pre celý sektor. Zatiaľ je vykrytých zo 140 miliónov 43 miliónov, ktoré sú v štátnom rozpočte. Zástupcovia nemocníc sú pripravení naďalej rokovať s ministrom zdravotníctva Viliamom Čislákom aj predsedom zdravotníckeho výboru v parlamente Richardom Rašim. Čakáme na odvetovú tripartitu, ktorá musí byť v najkratšej dobe, a tam si vypočujeme vyjadrenie pána ministra, či zabezpečí to financovanie, alebo či bude riešiť toto ešte teraz cez zmenu štátneho rozpočtu. Ak by štát neustúpil, Petko nevylúčil, že budú nútení obrátiť sa na ústavný súd. Ten už v minulosti zrušil zákon z dielne exministra KDH Ivana Uhliarika o zdravotných sestrách, na ktorého plnenie nebolo finančné krytie.